Priatelia, ahoj! Vítam vás na ďalšom stretnutí priateľov prírody. Stretli sme sa preto, aby sme si povedali, kde sme toho roku boli, svojim známym. Ako iste mnohí z vás viete, že toho roku sa konal 30. ročník Európskeho Poniespresu, tak na ten počet poriadáme aj my našu akciu. A ešte by som chcel tak informatívne, pokiaľ sa medzi nami nachádza priateľ alebo priateľka, ktorá má doma koňa alebo má koňa a chcel by sa stať členom Poniespresu, je to bezplatné, dobrovoľný a skúsiť jazdu Poniespresu je veľmi vítaný, môže sa kedykoľvek na mňa obrátiť. Áno. Ináč vám prajem príjemnú zábavu. Ďakujem. Ďakujeme za slova.